Dobrý deň, vážení diváci a diváčky a poslucháčky a diváctvo a poslucháčstvo. Týždeň sa s týždňom stretol a politikár je tu opäť. Keď už sme pri týždňoch, Slovensko má za sebou týždeň, v ktorom sa naplno stretli korupčné kauzy, energetická politika aj osobné škandály ministrov. Týždeň. Budeš ticho? Týždeň. Budeš ticho? Bože. Dobre, tak ja tu teda akože už pomedzi predstavím hostí. Je tu s nami Majo Psár. Dobrý. Mimo iného známy ako veľmi silná porucha pozornosti. A je to aj najkvitnúcejšia rúža slovenskej komédie. To už som ináč asi 4 roky toto. Však, Ešte ale furt ty som nerozkvitla? ale Nie si v veď to konštantnom není, že ty rozpuku. kvitneš iba, vieš, ale najkvitnúcejšia. Komik je komikom až po 10 Diana rokoch. Renner. Takže ešte rok. Ťap. Som rada, že ma nechávate tlieskať Čaute. samo, je to tak príjemné. Povedal som ťap. Šaute. Aha, dobre, Majo. No, ale keď už sme pri tých témach, ktoré teda sa tento týždeň výrazne dotkli Slovenskej republiky, ale máme aj nejaké pikošky z Čiech, tak súd v kauze Mýtnik potvrdil, že pri IT ten rok na finančnej správe sa počas vlád Smeru diala vážna korupcia, no obžalovaní odchádzajú len s podmienkami a peňažnými trestami. Do toho sa pridala ropná kríza a bohapusté vydieranie Ukrajiny Robertom Ficom. Na to, komu tým prospiejeme, sa teda pozrú títo dvaja tu. Experti. Experti! Experti na politiku a českú politiku obzvlášť. A ešte aj na americkú. A americkú, samozrejme. Tá je moja obľúbená. Tu sledujem stále. Nebudem sa vás pýtať, No. ako sa máte, lebo ma to Prečo? nezaujíma. Dobre, tak poďme k tomu, že čo vás v uplynulom týždni najviac zaujalo? Hokej. Hej? Mhm. Rozviň to, kým sa napijem. Ja som bola v piatok v KCčku pozerať hokej a neviem, či môžeme robiť reklamu na KCčko, ale KCčko je super. Is it? Dobre. Wow! Boli sme a bolo to ináč veľká sranda, pretože tam bolo asi 400 ľudí v tej sále. Všetci kričali a boli opití a sme to pozerali a ja som odišla po druhej tretine. Ktorý zápas máš na mysli? Ten piatkový, ten Ten, z čo sme USA. prehrali z USA, že nám dali bitku. Ale tak To akože bolo- nečudujem sa. akože To bolo dosť zaujímavé pozerať. Inak ja som to iba tak akože, keď som videla už nejaký 3., 4. gól, tak už som to nechala zapnuté a riešila som si veci na počítači. Napríklad túto Ja to reláciu. už začalo hrozne hnevať a už som sa tak ako... Ale ja to som bola neprežívam taká- úplne. Ja som to prvýkrát prežívala normálne, že preto som to asi aj nepozerala tak dlho, lebo ak som došla do toho kacečka a stále, keď sme boli pri tej bráne, tak to som tak začala tak mykať, že a potom nič. A vlastne tá vlna toho, že yes, Nie, ma vlastne tak akože vyčerpávala postupne. Tak potom to Fínsko som už nekúkala. Takže si potom vyčerpaná išla domov. Hej, môj brat mi volal, že bol u mňa brat a by volal mi, že sa vymkol z bytu, lebo mu prišlo jedlo, tak sa vymkol, tak som išla domov. Kvôli bratovi. Saved by the bell. Však ale jedlo mal, mohol si ho zísť na chodbe. No ale tak chudák. Podľa mňa to aj začal robiť, keď si prišla, ne? isto, hej. No Majo, a teba čo zaujalo v uplynulom týždni, okrem roast citrona? Mali sme roast citrona, bolo to výborné. Okrem. Mal som 6 vystúpení za 7 dní. Okrem. Darí sa. Okrem. Majo. Nemal som Sa mi prijať páči, aké pozvanie do máš tohto. zdravé ego. Sa mi páči, ak si tu neskačeme do reči. On má zdravé, nie, on má len ego. Zaujalo ma, že prišla jar. Teda dnes bolo fajnových 13 stupňov už ráno. Ja by som rovno prešiel k najväčším lúzerom týždňa. Bratia Kečakovci z USA. Potkani, ako ich nazval Gáborík, to bolo skvelé. Neviem, či ste zachytili vo Vieš, čo nie, vysielaní. vysvetli, pokojne. Ich elaboruj. otec bol Keith Kečak. Legenda, Demitrov spoluhráč. A títo Kečakovci sú takí, že vyvolovali konflikty, aby my sme sa nechali vylúčiť, aby oni dali góly, čo veľmi dobre fungovalo, ale sú to strašné hoveda a Gáborík povedal v prenose, že ich otec nebol taký potkaný ako synovia. A ja, že Oh, wow. jo. Ináč No. to je jedno písmeno od slova ketchup. A ešte ma zaujala Coincidence? ma Určite nie. výslovnosť slovenských Kečup, komentátorov, ktorí Tkečak veľmi radi hovorili aj s tým Silent T na začiatku. Tkečak, to McEvoy a McKinnon
Neviem. Koho toto zaujíma? Česi aj tak Akože neviem, nepostúpili. prečo som čakala od Maja, že by prišiel s niečím, čo ho zaujalo napríklad z politiky. Je z politiky sa bavíme? Ani ja nemám nič z politiky. Dianka, ale ty môžeš. Ja čakám, kedy zomrie Trump. Reálne, že rátam sekundy. To by bolo... A fakt? A už je tak, že na odchode? Sledujem jedného týpka na Instagrame. Epistemic Crisis sa to volá. Mhm. A lieči pacientov s demenciou a... Pacientov? Pacientov. I give him 1 to 3 months in the land of living. Takže... Ale tak to vieš, to aj moja babka hovorí každý rok, že už posledný krát je tu a nič. Tak ona aspoň neruinuje celú zemegulu, vieš. A dúfam, že nebola v Epstein nevieš. filoch tvoja babka. Babka nebola v Epstein filoch, nie. Možno v Kde Schindlerovom? urobila chybu vo svojom živote? Podľa mňa sa zaoberala viacej to metaxou ako ženami. Wow. Dobre. Pozdravujem Jutku. Bedara sme sa od Maja už dozvedeli, čo ty, Dianka. Hokejisti stále, akože ľutujem ich. Za čo? Za 4. miesto, ktoré si ani nezaslúžili? My nie sme top 4 reálne na svete. Akože to je super výsledok. Už sme? Podľa mňa Neviem, Slovensko super. ja som mala nejakú nádej, že s tými Finmi druhýkrát vyhráme, čo ja viem. Akože to Ale možno, ja že tiež? tým, že prvýkrát sa Fini nesnažili úplne, či? Ty si nestavkoval? Ja sa, že som stavkoval. Na Počas Finov? šampionátu A na som... Finov? som Či nie. posledný zápas o bronzík? Vieš čo, keď sme prehrávali, tak som dal aj na remizu, aj na našu výhru. Ja som počas šampionátu vložil na istú stavkovú spoločnosť 100 eur a v poslednom zápase som skončil presne na 0, takže Tak jak hodnotím štandardne. To mi stále hovoria títo ľudia, čo stavkujú, že ja som stále na nule. Ja nie som break even, som minus 100 teraz. Jaj, dobre. Tak som to myslel. Jaj, Tých tak. 100 išlo preč. Aha, že okej, jasné, dobre. My máme aj to vždy takú internú typovaciu súťaž s kamošmi, kde typujeme presné výsledky všetkých zápasov celého šampionátu a som že väčšine posledný. Takže možno, Tak by možno si to niekde mal robíš prestať chybu a robiť, mal by nie? si prestať stavkovať. To je zase iba 10 eur, to je zábava. No dobre. Ako si neviem si to predstaviť, že 10 eur len tak vyhodím do luftu. Len tak, Fakt? že no vôbec. Nikdy nekupovala trávu? Ale tak Ale to no není. tak a už dosť, Marian. Tak to je také, Na že z toho území, máš- kde je to legálne, z toho máš samozrejme. nejaký stavík fajný, ale... Vieš, aký stav máš z typovania? Ježiš, dobre, môžeme prosím vás premostiť k inej téme. Stačí Nech sa len tu začať. nemusíme sa tu rozprávať o Marianových závislostiach, lebo to by sme tu boli do budúceho pondelka a ja musím pracovne preč, takže... Nech sa ti No, páči. čo bol najväčší shitstorm podľa vás uplynulého týždňa? OK. Konzistencia is my passion. Diana, ale už to začína byť monotematické trošku. Čo bude o týždeň, keď nebude olympiáda? Čo povieš vtedy? Dozvuky olympiády. Paralympiáda it is. Poviem, že korčulovanie, vieš čo bol najväčší shitstorm, že sa môj brat vymkol z bytu, keď som ho pozerala hokej v kacečku, to ma trochu rozhodilo. Najväčší shitstorm. Nemal som tento týždeň. Mal som shitstorm, ale bol taký doslovný po jednom Ani výjazde. politicky ťa nič nezaujalo, sa pýtam? Celé toto, akože ja To neviem, je či stále mám o politike pripomenúť sa ten bavím. názov. Ja som viac ten kár ako polity. To vieme, ale skús naplniť obsahové. Udialo sa niečo okrem toho, čo sa ideme baviť? Ale Horšie? veľa sa to Ja mám udialo. otázku. Dobre. Išla som nedávno okolo kukurice a vlastne zistila som, že Ministerstvo spravodlivosti je vlastne presne Oproti. oproti tej letkovej stene. A som sa tak zamýšľala, že či to nebude na tú komunikáciu medzi ministerstvami, tá letková stena. Ja keby som Vieš, sedel na že- tom ministerstve, tak si na tej letke púšťam Reelska, len tak zo srandy. Aha, že ale sedel by si na spravodlivosti Áno. a púšťaš si Reelska na letkovej stene. Toto je, podľa mňa toto by mali urobiť. Ale by ma zaujímalo, že či aj spravodlivosť si spraví letkovú stenu, alebo že, vieš, keď budú chcieť medzi sebou komunikovať, takže či na spravodlivosti, že vieš, že Oproti? vypustia fakľu, alebo že vatru urobia, alebo niečo a čo to je vnútro? Obrana. Obrana, tak z obrany budú vidieť, že už ho tam horí, tak im pustia nejakú niečo. Nejakú message. Nejaký message, presne tak. Alebo že stále, keď sa niečo udeje také nespravodlivé, tak že stále, keď budú nejaké, vieš, korupčná kauza,
mytník, dajú to proste na tú letkovú stenu a spravodlivo sa na to pozrie, že haha, great joke! A proste, že neurobia s tým nič. Like this one. No čo, ideme na témy, lebo už sme stratili 98% poslucháčov. Čo je to, Ale to už chyba sa ja dávno. pýtam. Zaujíma Čechov slovenský hokej a 5 minút o ňom? Podľa mňa vôbec. Čechov a Morákov a Slezanu, aby som bol korektný. Poďme k prvej téme. Rozsudok v kauze Mýtnik potvrdil, Čo bolo že... prvé slovo? Rozsudok. Dobre. Rozsudok v kauze Mýtnik potvrdil, že pri IT tendroch na finančnej správe sa počas vlád Smeru diala vážna korupcia. No obžalovaní odchádzajú len s podmienkami a peňažnými trestami aj vďaka novele trestných kódexov od súčasnej koalície. Opozícia hovorí o výsmechu spravodlivosti a tvrdí, že Robert Fico už nemôže ďalej hovoriť o politických procesoch. Ja by som poprosila prvý obrázok, lebo tam, pokiaľ si dobre pamätám, tak máme ako na to reagoval premiér Robert Fico a ten povedal, že všetko, čo bolo treba povedať k tejto veci, bolo povedané. Je to teda z denníka N, screenshot. Ale on vlastne nepovedal k tomu rozsudku nič. A tvrdil, akože tam je na tej tlačovke, ktorá bola v stredu na úrade vlády, že on teda odpovedal a pritom vlastne nepovedal nič. Odmietol komentovať výšku trestu, odmietal akože reagovať na to, že výška trestu bola ovplyvnená tou novelou trestných kódexov a práve toto bolo aj tak akože v rámci nedeľných politických debát. To bolo akože pomerne výrazná téma s tým, že všetci tí koaliční zástupcovia, čo tam boli, tak vlastne trvajú na tom, že my sme sa len akože priblížili európskym štandardom. A keď sa dostaneme k tomu, že vlastne generálny prokurátor upozornil, že vyšetrovanie korupcie na Slovensku kleslo o 70%, že aktuálne sa ani jeden prípad nevyšetruje, ak si dobre pamätám, tak je to celkom zaujímavé, nie? Akože neoplatí sa? Ako vy sa na to pozeráte? Ako to vy vnímate? Robert Fico, gaslighting už od roku 2003. No, No, ja som úprimne šokovaná, že sa k tomuto takto postavili, takto nespravodlivo a že nám nechcú povedať tie informácie, že sa vôbec deje nejaká korupcia na Slovensku. Ja som úprimne, ma to rozhodilo, keď si mi poslala túto správu, že čo sa stalo. Ja som bola v tom, že žijeme v krajine, v ktorej sa toto nedeje. Ja som bola v tom, že tu všetko ide v pohode, že ja keď ráno vyjdem z bytu, tak idem po urobenom chodníku. Ja keď idem ďalej, tak vidím ledkové steny na hociakej budove, pretože každý si zaslúži ledkovú stenu. Ja som bola v tom, že žijeme v úplne super krajine a toto ma úplne šokovalo. Lebo ty si ešte podľa mňa akože mala pri srdci to, čo hovoril Robert Kaliňák v roku 2016-2017, že korupcia na najvyšších miestach neexistuje. Ja som nič o korupcii ani nepočula nikdy na Slovensku. Toto je pre mňa this is brand new information. Doteraz si myslela, že korupcia je to isté ako korózia. Vieš, takže... No, podľa mňa, ako kedysi povedal Rišo Šechtný, však dobre zrobil. Keď urobíš ošálenie štát... Rišo, to bol taký hokejista a nejakému druhému hokejistovi dali iba 3 zápasy za to, že udrel rozhodcu. On že však dobre zrobil, keď iba 3 zápasy dostal. No, kámo, dobre zrobil. Keď ošáliš štát o 6 miliónov, dostaneš pokutu 1,5 milióna, čo je zároveň percento tvojho majetku. Ja si myslím, že si nádherne vie so systémom. Slay. Si predstav, že si nekúpim lístok na MHDčku v Bratislave, čo stojí euro 9 centov a dostanem pokutu 32 centov. A ešte podmienku, že nemôžeš ísť 2 týždne električkou a iba pešo. Však to je super. Áno. Ja, keby v čisto hypotetickej situácii som bol oligarcha, čo sa určite nestalo na Slovensku a založil by som si stranu, čo sa určite tiež nestalo. A chcem vyrobiť štát na desiatkách, stovkách miliónov až miliard a zrazu mi hrozí trest odňatia slobody. Urobím všetko preto, určite sa to nestalo, urobil by som všetko preto, aby moja strana vyhrala voľby a zmenila kódex, čo sa určite nestalo. Takže veľmi doprajem každému. Ja mám rada, že ty takto vieš aplikovať tie fikcie. To je taká tvoja silná stránka. Som sa naučil od teba, že to nie je naozaj toto... Odo mňa si sa to naučil. Inak musím povedať, že Robert Kaliňák na tlačovej konferencii, keď som sa ho pýtala, prejavil
neupokoj sa Dianka, prejavil extrémnu nespokojnosť s titulkami. Dokonca na mňa tak akože dal mi taký sendvič, že pani redaktorka, ale vy máte hrozne akože vulgárne titulky na tých vašich článkoch. Myslel politikár, lebo len si neuvedomil, že to je politikár, lebo evidentne si pozerá len články. A práve ho urazila tá epizóda, kde bolo, že to sa tak stretnú Rus, Číňan a Slovák im trčí z ríti. A to som asi ja vymyslel. Neviem, či si bol v tej relácii, ale Hej, to bol podľa môj mňa joke. Adami. Ty si nás milíš stále. to není možné. Ja som že by ten som krajší, on je ten lepší. To si ty Aj to je myslíš. sporné. No, Hej. ale potom mi povedal, že ma teda víta na Slovensku. On ťa normálne Však on nás vyzerá, fakt že si sleduje? došla z Írska. Čo v tom zelenom svetriku. Wow. Lebo to chcem pripomenúť Majovi, aby mi doniesol z Dublinu, keď pôjde nejaký pekný darček. Tak Kedy to by... ideš do Dublinu? No to by som jej nemal povedať, že už som tam bol pred 2 týždňami a zabudol som, že? Nie, však si hovoril, že ideš, že nemôžeš byť na mojich narodeninách, lebo To idem do Manchesteru to ideš do Manchesteru? v apríli. Ideš na futbal? Nie, idem na Johna Mulaneyho. Dobre, a nechajte ma to dokončiť. Dobre. Neviem, kto odbočil bez smerovky, no. Ja asi s tým Írskom. Podľa mňa aj ja tým Mám indikovať svokrom. najbližšie? Naspäť, Kaliňák, pome. No, ale tak akože, tak som tak zostala, že v podstate ma to potešilo, lebo som si povedala, že vlastne ma až tak úplne nesledujú. Vieš, akože myslím, že lokalizačne, že mobily a tak, lebo inak by vedeli, že som sa z Ružinova nebola posledný mesiac, vieš. Dobre, že to je teraz natočené. Ale oni, keby boli inteligentní, tiež nedajú vedieť, že vedia všetko. Aha, takže takto. Akože... Čiže sa zbytočne upokojujem. Mm-hmm. Zbytočne sa chlácholím. Jasne. Oj, Čo tá červená bodka na tvojom čele teraz? Shit. to bude jebák, Majo. No, ale tak akože tak som tak zostala prekvapená, lebo vedela som, že teda akože pán Kaliňák sa zaujíma o moje články, lebo už mi jeden raz vyčítal. A myslíš, že vie, že ho milujem? Oh, Jesus. Bože, nechoď mi Čo do tento toho. štokholmský Vieš čo, syndrom, mám ako mu to, naozaj? Mám mu to poslať? Že chceš tak, že by som to strihla a poslala ťa Kaliňákovi? Nie, ja by som Príjem. chcela, Ale aby, potom by som Kaliňák sa jeho- zavinač ja by go. som chcela, aby organicky to zistil, že má Aha, ale famienku. vieš čo, keď to, ja by som sa skôr bala, keď to jeho žena zistí. A čo však... Keby nevedela, hej, však že Čávo je žiadaný. No, dobre, ale keď máte ešte niečo k mýtnikovi? Meet me halfway. Nemám. Bože. Jesus. A milujem epizódu s tebou, Majo. Ďakujem, to si jediná. A iba dneska. Iba. Bože, vy ste dvojka. No, neviem, či ste zachytili, ale už 3 týždne na Slovensko chodí ropa. Nezachytila som, lebo nemám auto. A chcela by si? Nie. A ty máš? Myslím si, že Ja mám, to ale je ešte čas, nemám vodičák. to je Vo čas štvrtok. na to. Tretí pokus vo štvrtok. Hej, ty sa tak tešíš, ale aj tak to prepadneš. Ale nie, dáš. Diana, od teba som to nečakala. to. Od neho hoci Dáš kedy. to. Od Ona Gulíka sa hoci potom kedy. skamoší s Kaliňákom a vybaví ti to na vnútre. Či jak sa to rieši? Na obrane? Dobre. Kde sa riešia Vieš, vodičáky? keby si Na chcela vnútre. keby Policajti si riešia chcela- vodičaky. v Košiciach si urobiť vodičák, tak tam mám ľudí. To je pravda. Kam ešte by som tak nedopadla. Autoškola Renner. Je to tak? What a plug. Myslíš Dobre, si, že nechcem prečo vedieť ja viac. mám vodičák? Nechcem vedieť viac. Dobre, takže popri týchto korupčných kauzách rieši Slovensko aj stav ropnej núdze, o ktorý vyhlásila v stredu vláda. Smerovalo to k tomu, že následne sa teda povydieral Robert Fico Ukrajine s tým, že jej vypne elektrinu. Pretože ešte aj to, že myslím si, že všeobecne vieme, že tú družbu zbombardovali Rusi. Teda zasiahli raketami, neviem, či to je zbombardovanie úplne, neviem, či to je rovnaký Písalo termín. sa o nejakých poškodeniach a ohrozeniach bezpečnosti, nie? Tuším. Áno. No. Takže, ak tomu dobre rozumiem, Rusi, ktorým Fico určite netrčí z ryti, poškodili ropovod a zase Fico gaslightuje Ukrajinu, že nám neposielajú ropu, ale vlastne s vedomím, že sa to nedá úplne. Si zase začal piť? Ale on ešte Čo spochybnil aj... myslíš, že niekedy prestal?
neviem, tak má sinusoidy podľa mňa. Ako ono ide o to, že on spochybnil vôbec, že by to teda boli Rusi. Ja, A povedal, že jasné. už je to že už to má byť podľa ich spravodajských informácií, teda našich, čo ja neviem teda, že čo my máme za spravodajské ešte Neviem, politikár. kanály na Ukrajine. Možno sú to naše spriateľené služby ďalej z východu, hej, to nevieš. Donbass TV. Ale teda, že majú, že už je to opravené, že by to mohlo ísť, že je to teda politické rozhodnutie Zelenského. A na margo toho vlastne oznámil, že cez víkend, myslím, že to bola sobota to bola, že vypne ropu Ukrajine a včera ešte teda... Elektrínu. Ježiš, vypne elektrínu. Ďakujem ti, Majo. Som Som prekvapená, veľmi že pozorný. dávaš pozor. Tak proste, že vypne elektrínu, tie núdzové dodávky proste Ukrajine a to rovno od pondelka a včera doplnil teda, že dnes pôjde na SEPS, aby tak proste vykonal. A? Zaujímavé je, že ja neviem, pre koho to má byť škoda, lebo zatiaľ to vyzerá, že škoda to bude akorát tak pre Slovensko, lebo už sa prihlásili, že tie dodávky, tie núdzové dodávky tam proste pošlú aj Rumunsko, aj Chorvátsko, myslím, a myslím, že aj Maďarsko. Lebo oni to... Maďarsko? Som šokovaná, ale to zase keše, vieš. Ako to není, že To je my za im to... peniaze, hej. Aha. Ježiš, jasné. No. Však my im to akože posielame, oni nám platia za tú elektrinu, za tie núdzové dodávky. To není, že my im to akože z dobrého srdiečka, že Ukrajina, my ťa tak ľúbime a preto ti dávame energiu. Nie. Ukrajina. To je veľmi pekná pieseň. Viac neviem slov. Je to teda čas bez tej ropy prejsť úplne na ekologické Ty si zase v tom Nie, svojom... ty zase, nie. ekologické fungovanie krajiny. Podľa mňa by sme mohli teraz Všetci odstaviť auta? teraz je čas dať peniaze do solaru, dať peniaze do vetru, Solár, jadro, pre Boha do jadra, živého. veľa jadra a veľa jadra, ešte viac jadra, ako máme. Tak si myslím, že toto je, keď vieš, aby sme neboli závislí na nejakej zahraničnej rope, tak sa zamyslí nad tým. Očakávaš od Slovenska konštruktívne rozhodnutia? Momentálne nie, ale V budúcnosti taktiež. do budúcna sa odsťahujem. Jaj. Nie, to len tak premyšľam, že či toto je vlastne čas na to, aby sme sa všetci nad sebou zamysleli a trošku sa prepojili s lesom a s prírodou. Ty si tá kvetinka v Kameňmi. rozpuku. A kryštály. Kamene s polodráhovkami to je moje, Iba ale polu? Čo nemáš love? No. Na celé? mám Celý tu dom. na... Nie, to sú asi zirkony. Darí sa. A to som dostala. Takže nedarí. Darí sa. To je jedno čím pričinením, vieš. No, tak by som len to takto ukončila s tou ekológiou. Že bez ropy v podstate máme teraz šancu trošku všetci byť EZO a prejsť na Ja nechcem byť Ezo. Prečo? vietor. Vieš, aké to je ľahké, keď si mimo premyšľania. Treba Je si to urazil Dianku. Ale je to úplne super. Ja mám tarotové karty doma, keď som úplne A vieš aj vykladať? Viem ich vykladať. Ja som napísali vykladal z futbalových kartičiek a je to Inak oveľa to väčšia bolo zábava. dosť Aj to dobre. je sranda. Kámo, mal si ich doniesť. Tak na budúce politikár, veštenie. Veštenie Dobre. z futbalových kartiček. Bolo to dosť dobre. Akože nevidela som od teba dlho nič tak vtipné. Ty kokos. Ale že veľmi dlho. Riusko, Instagram mladý.marian. Ja neviem, dokedy on si chce hovoriť, že mladý. Akože dobre. Ja si myslím, že Pozri sa na ten face. on má také gény, že to bude ešte dlho, no. Ty už si hlavne toto tu prestaň holiť, prosím ťa. Ja tam nezarastám. Ja ti Chcela to som dám. si to povedať. Ja Vieš, ti že Joe Trendy darujem. to nazýva opačný Hitler. Áno. Ja to Áno, volám áno. Fúzik Heil. Šuta Eštok pod tlakom, Dubaj Čurila a útoky na médiá. Minister vnútra Matúš Šuta Eštok čeli... Áno, viem, že som sa na Čurilovi, ale nesmej sa Celé mi. to znelo tak repersky. Dubaj, Čurilová média. No. Minister vnútra Matúš Šuta Eštok. A Čurila. Píp. Nie, nepoužívame tu takéto výrazy, Marian, ale ty Matúš to Čuraj odmietaš Eštok? pochopiť. Nie, ty to odmietaš pochopiť. Ja viem, že čurák je v Česku veľmi zlá nadávka. Horšia ako to znie u nás. Prepačte. Prosím vás, zabite ho niekto. Niekto Nikdy. nechcem Ja ísť sa do basy. najskôr zabijem sám. No?
Ak tak nechtiac, určite. to bude, Určite. to bude nehoda. Nejaké zlyhanie Marian srdca, Psar nejaké didn't kill predávkovanie. himself. No, minister vnútra Matúš Šutaj Eštok čeli súbehu nepríjemných správ. Polícia musí znovu preveriť jeho dubajskú dovolenku za viac než 12 000 eur v hotovosti. A súdy definitívne potvrdili, že má zaplatiť 90 000 eur vyšetrovateľom okolo Jána Čurilu za výroky, ktorými ich prirovnával k mafii. Namiesto deeskalácie konfliktu s médiami minister ostro útočí na denník N, a to aj v súvislosti s hokejovou reprezentáciou. Tak akože Čo je za titulok? denník N nebude rozhodovať o hokejovej reprezentácii. To vlastne riešil, lebo denník N vydal komentár, už nepamätám si, od koho to bolo, že ten najdôležitejší zápas sme už prehrali, keď sme na súpisku dali teda do reprezentácie, pustili akože teda hráčov, ktorí hrali v KHL. A toto poburilo pána ministra vnútra. A ja si hovorím, že aj ja by som chcela mať takéto problémy v živote. On má strašne zlatú fotku tam hore. To je taký, aký by bol youtuber, self-help youtuber, vieš? Alebo nejaký, že finančná pomoc so Štokom na YouTube. Toto, lebo taký vysmiatý tam, ako keby bol vysmiatý v živote. Ever som ho nevidela na nejakej tlačovke sa usmievať. Tak na tlačovku nechodíš riešiť príjemné veci. Jak si urobíš, tak máš. Neviem, aké chodíš ty. Napríklad akože vieš dať bez otázok, vieš, a tým pádom ty si porozprávať, čo chceš a odídeš. Toto je veľmi populárne teraz A napríklad. môžeš si hocičomu robiť tlačovku, že keby že sa dobre vysere ráno a robí si z toho Ale tlačovku. Diana, Zrazu tu máme ideologické previerky namiesto športových kritérií. No. Nie, však on práve ideologizuje všetky denníky a týchto nie. Robí to isté, len iným spôsobom. ale to sa môže, lebo to robí on. Denník N hovorí, nevolajte hráčov z KHL. Šutaj hovorí, tieto denníky sú zlé. Je to isté. Ale pre ňo nie, evidentne. No ja viem, však lebo je Alebo kognitívne nedaj Bože, dizonantný. to mohlo byť odputanie o pozornosti, akože nejaká snaha. Čo, fakt? Ježiš, no predstav si to. Sme rasi hlasáci Proste prišlo. odputávajú pozornosť? To proste prišlo. Teraz takto mi na myseľ. No, mne sa páčilo, jak mu ten komentár po výhre, s kým to bolo? S Nemcami, tuším? Úplne to smrdelo chatom GPT. Akože... Jasne, ďakujeme za odhodlaný výkon. Samozrejme tá dlhá pomočka, ktorú tak ChatGPT veľmi rád píše všade. Ty jeden lapajko. No vidíš. Hokej nie je nástroj kultúrnej vojny. Čo ja viem. Čo si myslíš o hokeji ako nástroji kultúrnej vojny? Tak nezamýšľam sa nad tým. Nenávidím USA. Rovno to poviem. Myslím ich hokejistov. Nástroj kultúrnej vojny. Nie je to politická vojna? Alebo kultúra a politika. Nemiešaj kultúru, politiku a šport, prosím ruka ťa. v ruke? No ja čakám, kam toto ešte pôjde. Nikam, Natália, nevidíš, s kým tu sedíš? Mne sa vždy páči, ako politici hovoria, že nemáš miešať politiku so športom a potom sa ako politici vyjadrujú k športu. Že to je úžasné. Áno, veď akože Matúš Šutaj Eštok má na svojom Facebooku aj fotku s Adamom Hagarom, našim reprezentantom v krasokorčulovaní. Taký akože celkom šikovný chalan. Adam, akože takto si pokaziť kariéru tou fotografiou. Myslíš, že si pokazí kariéru? Podľa mňa nie. Ale čo tak povedať, nie. Tak je to krasokorčulovanie, čiže tam veľmi kariéra. Mali sme Nepelu dlho, nič. Hej, Čavo No. si skočil trojitý eštok a konec kariéry. Tak. Akože neviem, ja tieto fotky, akože pokiaľ sú to takíto, že mladí športovci, ja tak je to nevnímam nejako tragicky, lebo máš iné veci riešiš, keď si športovec. No dobre, ale vieš, ide k tebe tento Čavo, Inak ja by som úplne pokojne povedala, že chalan ani nemusí vedieť, kto to je. Vieš. Pravda. To je ešte možno bolestivejšie, no. Koľko má rokov? Ježiš, netuším, počkaj, pozriem sa. To je Adam jedno. Hagara, vek. Nie, v pohode, Adam, všetci robíme prešľapy a ja som sa odfotil. S kým, prosím ťa? Kto by sa s tebou chcel fotiť, sa ja pýtam. S Gorduličom. No, je 2006, kamo. 2006, Wow. to si ani nepamätá vládu SNS, HZDS Nie. a Smer. To si ani ja nepamätám. Inak, no. Ja hej. Pamätáš si Zlato z Göteborgu 2002?
Dobre. Páči sa mi to ticho. No, dobre, tak poďme ďalej. Ja Videla som navrhujem. videá spätne. Spätne som si pozerala, ako sa vracajú a oštievajú z diaľnicu a tak z toho autobusiku. Taký autobus tam, nie Áno, také taký video s otvorenou ako... strechou. Hej, s otvorenou strechou Lebo a však tam štia. stále slovenská reprezentácia, prišla Slovenska, čiže sa chovali k úplných burani. Vieš čo, nemyslím si, že toto je špecifické pre Slovákov, toto je špecifické pre športovcov a mladých mužov, takže asi by som ich za to nesúdila úplne. Asi by som sa tiež vychcel z autobusu, keby bola možnosť. Keď vyhráš zlato. Na Len tom raz. Smy, pre Boha. No a teraz tu máme 2 prípady z Českej republiky, takže môžeme ísť k ním. Čo vy na to? Poďme prekročiť hranice. Ja čakám, že Best one so far. Keď ja poviem D, vy pojete 1. Woo! 2 in a row. Yes. To sa ti dlho nestalo. Takto si nezaskoroval nikde. Ani na stage, ani v spálni, kamu. Ale včera bol najlepší, si nepočula na roaste, bol najlepší. Nie moje slova, ale aj... Ale toto hovorí naša krásna starostlivá réžia. Vieš, akože mladá, nežná, jemná. Vieš, to by som akože... Chceš povedať, že chceš diskreditovať názor našej režisérky? Nie, chcem diskreditovať tvoj výkon. Takto si povedzme, Majo. Mala si tam byť. Čo si nedošlo? Lebo som si nestihla lístky kúpiť. Čo bolo? Gesty sa dajú opýtať, vieš. Danej? To bolo, už neboli Na listy? včera boli. Aha. Tak to som nevedela. Jaj. Bolo nejaké pridanko? Because you don't fucking care. Bolo pridané. Nie, hej. akože väčšinou, akože cez víkendy, hlavne to nedela, prevažne riešim túto reláciu, vieš. Akože sobotu, nedelu už veľmi dlhý čas. Ako vidíš, my takisto. Úplne vidím, že našlapaný. Nevadí. Aj taký je život. Včera v saune. Najlepšia epizóda politikára v histórii. Podľa mňa tá naša decembrová Maja bola lepšia, jak toto ešte. To som vytestil. Nie si sám. Nie si sám. To som si pozerala komentáre. Ja si vždy To bola pozerám sranda. komentáre pod mojimi epizódami a vieš čo je najhoršie? Keď vôbec nijak na nás nereagujú. Jaj. Oni sú Na tam ne schopní sa väčšinou pohádať reagujú. o politike len tak medzi sebou v tých Áno. komentároch. Oni A to je, si to to je berú fajn. vážne. To je fajn, to je dobré. No dobre, ale poďme k tej Babišovej vláde. Tretia vláda Andreja Babiša získala v januári dôveru snemovne, teda Českého parlamentu, no už po pár týždňoch čelila pokusu opozície o vyslovenie nedôvery a teraz vlastne ešte ju čaká hlasovanie o tom, že či vydajú Andreja Babiša v súvislosti s Čapím hnízdem a tak na možnosť ho teda stíhať. Akože na jeho vydanie v tejto kauze. To sme tu mali s Robertom Ficom, keď si pamätáte. Určite áno. Prekazila to taká pani Tabak a pani Hatráková. A preto smeruje moja otázka. Nič, Majo, nič, ukludni sa. Majo, nie, ukludni. Tak, že či, ako to vnímate, že by to mohlo byť reálne? Priznám sa, že som nepočula všetko, čo si povedala teraz. Ja sa priznám, že som rovnaký odborník na českú politiku ako Diana. S rovnakou poruchou pozornosti. Počula som, že Babiš Snemovňa ho má vydať. Má hlasovať o tom, Na či ho vydá na stíhanie v súvislosti s kauzou Čapí hnízdo. To sú také tie eurofondy, ktoré si tam akože... Otázka je, že či sa to stane, Vraj. alebo nie. Áno, že či sa to stane. Ja neviem. Wow. Nepýtala som sa. Ďakujeme Mala som sa pýtať kariet. Chcel by som vyveštiť Babišovi. Na budúce donesem tarotky a budeme veštiť, že či Babiša... Lítající obvinia, čáp. alebo nie. Tak to uletíš si, Ale jak to mám reálne vedieť, že či áno... Však to máš si robil- iba tipnúť. Mám si tipnúť? Tak nie. Z hľadiska toho, ako máš naštudovanú českú politiku Dáme na a to všetky tie peniaze, Majo? nuancy. Nemám už po tomto mesiaci. Bude to na istej Prestaň, stávkovej Olympiáda ho spoločnosti. zrujnovala. Aké má zastúpenie teda tej politickej sily v tej snemovni, vieš? Že... Má tam väčšinu. Má tam väčšinu, tak ja No. si myslím, že nedovolí aby tento čáp odlietol z hniezda. No a podobnému problému čeli aj Tomio Okamura a to si rovno teda pošlime. Puk. Na mantinel. Ešte tuto je pohľad na pána českého Opakuj premiéra. po mne čapí. Shout out James Cole. A pustíme si teda, že za čo má k tej poslednej téme Tomio Okamura a ja už chcem... Počúvaj, odtiaľ akože odísť. jeho... Nechcem komentovať výzor, ale Urob musím, lebo jeho kruhy pod očami
sú nové, že to je že vankuš, ktorý keby si extrahoval, tak máš vankuš, tak budeš spať na tom. On tam má druhé oči, ktoré nie sú šikmé, podľa mňa, skryté. A odtiaľ berie ten rasizmus. Áno, úplne vidíš, že keby tam fakt mal druhé Takže oči. takzvané zásobníky na rasizmus? Hej, také... Hej, má tam modré oči pod tým, no. A blondiavé Jak už myhalnice. asi dnes všichni víte, tak mi hrozí až 3 roky vězení na základě trestního oznámení z vládní koalice. Kvůli tomuto našemu plakátu. A sněmovna bude hlasovat o mém vydání. Na plakátu píšeme Stop migračnímu paktu EU. Nedostatky ve zdravotnictví nevyřeší v úvozovkách chirurgové z dovozu. Souhlasíte s tím, abych neustupoval a dál bojoval? Pakliže ano, podpořte SPD v letošních volbách do sněmovny. Děkuju. Posielajte hlas Tomio Medzera áno na 994. Ale takého Takže je to staršie video, hej, ale prišlo mi to ako celkom Ja, je to, zaujímajúce. aha. Áno. Sa mi páči ten chirurg s tým nožom, jak... Akože dobrá pointa, akože bolo by to funny, keby to nemyslel vážne, ale chápeš, šikmolky sa vysmieva čiernemu, to je v bielej krajine, to je šialené. Je to fakt, je to normálne taká globalizácia. Toto je fakt... Globálny rasizmus. Áno. Vieš čo, akože mňa skôr prekvapilo to, že venoval sa tomu textu na tom plagáte, ale úplne cieľene obišiel tú fotku, čo k tomu dal, ktorá vyzerá jak z nejakého proste filmu. Asi aj, Že nie je to niečo, čo ti random proste ponúkne fotobanka, hej? Akože, že vieš. A chirurgovia takto väčšinou nevyzerajú. A majú skalpely. A rúško cez ústa. S rúškou cez ústa. No, ja som za to, aby došli migranti robiť chirurgov. Myslím si, že na Slovensku máme dosť málo doktorov a úprimne mi je jedno. Ja mám zubára Ukrajinca, je to náš Viktor Krukov zo silných rečí. Bez neho by som mala zuby v riti, čiže asi nedoslova, ale ja som naozaj... Mliečne, dospelé a v riti, hej? A keď som bývala v Bruseli, tak môj zubár bol z Lebanonu a dokonca, keď som bývala v Belgicku, tak chirurg, čo mi robil kolono, bol z Francúzska. To sú naozaj leniví ľudia. A Francúzi... Lebo z Francúza do Belgicka je tak, že aj pešo dojdeš. Francúzi by nemali migrovať nikam, robiť chirurgov, pretože Francúzi len štrajkujú a zapaľujú auta a chcú vyššie, furt viac peňazí chcú. Ja si myslím, že viac migrantov a menej Francúzov. Aha. No takto funguje celé Francúzsko vlastne. Momentálne. To je pravda. Dobre, ale ja si tak Belgicko, hovorím, že v no. najlepšom to treba uťať. Len si Okay. premýšľam, že kedy bolo to najlepšie v V tejto rámci tejto relácii relácii pred dnešnej. rokom približne. Keď tu ešte chodil Gulo. Ale Gulo stále chodí. No, takže toto je od nás všetko. Lúčime sa s vami. Lúči sa s vami Diana Renner. Ahojte, ďakujem veľmi pekne. Psajo. Ahojo. A ja Dnes bol najlepší. A ja som Natália Jaburková, zahraničná redaktorka. To je veľmi smiešný post. Dobre, zahraničná redaktorka portálu Novinky.cz a zdravíme vás určite nie z Bratislavy, určite nie zo Slovenska. Robo, žmúr. Pre istotu. Robo, ja som veľmi blízko teba. A oficiálne sa vidíme o 2 týždne, lebo na budúci týždeň vám ponúkneme nejakú výberku. Určite nie z tejto epizódy. To ne. To Poďme, ten fakt hokej ne. bol v pohode. Čaute. Hoši, ďakujem.